No, si našla keksik? Mamka pozbiera na nuky. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem. Nestlač. Áno, budeš papať. Nepapaj ešte. Ešte nepapáme. Táto ešte ho... Ej! Oco, pečivo. Jak je možné? Mamka nezaviazala. Počkaj, zlatičko, lebo keď už to máme, už nebude z toho nič. Dievčatka moje, ďakujem. Ďakujem, môj zlato. Ďakujem, a Karinka už sa aj vysypať to. No, pán, no, toto som hľadala, ďakujem. Joj, zlatičko moje, ďakujem. Aspoň rýchlo vybalíš, nie? Nie tak rýchlo, bankem. Ďakujem. Na zdravečko. Cítali ste perfektné. Ďakujem, zlatička. Úžasné babiky. Si to aké pomocnice, co nie? To aké zlaté. Toto ozaj. To sú moje najväčšie pomocničky. Teraz chce pečivo, co?